hovorí, nedostatok záujmu o akékoľvek dobré dielo, zvlášť modlitbu. Nedodržiavanie modlitbového pravidla. Upustenie od neustálej modlitby a čítania duchovných kníh. Nedostatok pozornosti alebo prílišné ponáhľanie sa pri modlitbe. Nedostatok starostlivosti o duchovný život. Lenivosť. Priveľa spánku, povaľovanie sa. Neprestajné chodenie z miesta na miesto, časté opúšťanie celý kvôli prechádzkam a návštevám priateľov. Mnohovrávnosť, vtipy, rúhanie. Opustenie prostrácií a inej fyzickej námahy. Zabúdanie na hriechy. Zabúdanie na Kristové prikázanie. Nedostatok úcty k svätým veciam. Nedostatok básne Božej, tvrdosť srdca, nedostatok súcitu s druhými, beznádej. Toto všetko, čo tu nám opisuje, je charakteristikou tej acédie, alebo stavu únavy srdca. My by sme tak, myslím, že tak pre moderného človeka to je ten syndrom ako keby vyhorenia, sa tomu najviac približuje a tam vysihnutie tohto stavu, kedy človek je znechutený, všetky nemá chuť na nič a nič ho nezaujíma a nechce sa mu nič robiť a utíka od svojich povinností, bude robiť čokoľvek iné, len to, čo by mal. To je veľmi závažný stav a mnohí svätí otcovia sa tomuto stavu venujú na mnohých stranách svojich diel a veľmi varujú pred týmto stavom. To nie je dostatočné, iba to je len také nahodenie alebo predstavy tohto hriechu, tam tejto vášne, pretože je to niečo, čo veľmi ničí duchovný život. A zápas s touto vášňou je tiež veľmi namáhavý, ale musí sa vybojovať. Preto áno, to hovorí, že ja sa z tejto acédie niekedy neviem vynoriť. To je veľmi ťažké. Ale takým jedným z hlavných liekov, ktoré sa ponúka na acédiu, je rozhodnutie pre dodržiavanie poriadku dňa, tej disciplíny, ktorú máme. Preto je dôležité pre človeka mať pevný duchovný poriadok. Teda tú štruktúru, základnú štruktúru duchovného života, ktorú tvorí modlitba počas dňa, ktorý tvorí duchovné čítanie, duchovné aktivity, a ktoré niekedy sa môžu stať ako veľmi ťažkým bremenom, zvlášť keď tento stav srdca nastane, tá únava srdca, ale vtedy človek bojuje proti tomu tým, že sa doslova s násilím prinúti. Pokiaľ sa neprinúti, tak iba sa bude stále hlbšie ponárať do tej únavy srdca a potom je veľmi ťažko z toho uniknúť. Preto nájdeme veľmi veľké odporúčanie, čo sa týka mníšskeho života, alebo tých svätých otcov nachádzame, že nikdy nemajú voľnú chvíľu. Neustále sa niečím zamestnávaj. Ak sa modlíš, ak máš voľno, tak pracuj. Ak máš proste jednoducho tá práca, či už duchovná, alebo praktická, tak je nevyhnutá. Neustále sa niečím zaneprázdňovať, byť aktívny, nepovaľovať sa, ako hovorí svätý Ignác Briančejnov. Tu je otázka, je to démon, treba sa ho zriekať? Nie je to démon. Oni to iba nazývajú,
že je to poludňajší démon, to znamená, že okolo poludňa zvyčajne tých pustovníkov to prišlo takáto únava, oni sa modlili od skorého rána a zvyčajne okolo poludňa prišla taká na nich únava a preto to volajú poludňajší démon. Vtedy sa začína to najviac takto prejavovať. Však určite k tomu inšpirácia prichádza od nečistých síl, ale musíme si uvedomiť, že ide o vášeň, ktorá je v našom srdci. Je to tá náklonnosť, ktorú môžeme objaviť v srdci. Preto ja viem, že teraz je to tak trošku populárne vidieť za všetkým tých zlých duchov a zriekať sa ich, ale toto samotné nepomôže. Čo tu pomôže je teda tá disciplína v dodržiavaní svojho poriadku. Príčinou acedy je aj nadmerné jedenie sladkosti, samozrejme. Teda je to... To je to, že je to pravda. A nielen sladkosti, ale aj sú dve veci, že buď prílišné postenie, nedisciplinované postenie, alebo prílišné jedenie, že obžerstvo. Preto ako prvá z tých vášní je uvedené obžerstvo. Toto musí sa poraziť na začiatku našho duchovného zápasu. Lebo keď toto zostane, tak potom to je ako keby sme sa niekedy pokúšali uhasiť oheň prijatím benzínu. Hej. Pokiaľ to obžerstvo, teda nedostatok tej správneho prijímania, či už potravy, či už pitia, alebo iných vecí, pokiaľ nemáme pod kontrolou tieto potreby tela. Dobre, už je čas, asi tu aj pre dnešok skončíme. Som myslel, že to dokončíme ešte niečo viac, ale to nevadí. O niečo znovu pokročili. Musíme si uvedomiť, že aj tu, keď on to rozpráva, alebo nám predstavuje tieto vášne, tak nerobí to nejakým veľmi vyčerpávajúcim spôsobom. Naznačuje, čo to je. Niektorých vášní sa potom bude dotýkať v špeciálnych kapitolách, vo zvláštnych kapitolách, ale tiež je to také pozvanie, aby sme si obnovili, aby sme nadobudli toto poznanie, že niečo také funguje a malo by to byť pozvanie k ďalšiemu duchovnému štúdiu. Bez štúdia duchovných vecí jednoducho nemôžeme urobiť nejaký veľký pokrok. Je to tak zaujímavé, že mal som tu pred nedávnom jedného inštalatéra, taký náš známy, ako človek, ktorého poznáme, a prišiel niečo praviť a priviedol so sebou aj jedného chlapíka, a mi hovorí, že nepotreboval, nie je potrebné, aby tu mi pomohol, ale hovorí, že on celé 3 mesiace teraz bude chodiť so mnou, pretože sa bude učiť, ako to robiť. A ja som si myslel, že on som nad tým tak trošku uvažoval, že taká relatívne, poviem to takto, vo všetkej úcte, pretože k tomuto povolaniu, ale som si uvedomil, že 3 mesiace po tom, čo sa už naučil proste základné veci, 3 mesiace chodí s týmto a prakticky sa zauča, ako robiť túto prácu. Aký veľký dôraz sa kladie na toto, je to aj v iných oboroch, ale ako málo sa to deje v duchovnom živote. Poprvé, mnoho ľudí sa mi takto priznalo, mi povedal, že
teda neštudovali vlastne, ako žiť duchovný život, čo to znamená duchovný život. Ale nielen, že neštudovali, ale ten chodil prakticky s týmto odborníkom, by sa od neho učil, že mnohí kresťania neprešli tým sprevádzaním proste po nejaký čas, aby sa naučili tomu praktickému spôsobu duchovného života.